Krásny piatok, priatelia investori. No čo? Ako zvládate to červené more na trhoch? Už uvažujete o tom, čo predáte prvé, aby ste neprišli ešte o viac peňazí? Skôr než sa do toho pustíme, pozrime sa na to trošku z nadhľadu. OK? Keď si prechádzaš takýmto bolestivým obdobím na trhu, toto je cena úspechu. Ak chceš byť big boy, chceš byť úspešný a dostať sa k veľkým peniazom, iná cesta proste neexistuje. Niekedy tvoje akcie spadnú, niekedy spadne celý trh. No a čo? To je cost of doing business, ako sa hovorí. Neexistuje spôsob, ako sa dostať medzi elitu bez toho, aby si týmto neprešiel. Nikto to nikdy nedokázal obísť. Nedá sa to, OK? Je to absolútne jedno, na koho sa pozrieš, tí najlepší investori všetkých čias si tým museli prejsť. Všetci zažili krachy na trhu, všetci zažili obdobia, kedy ich akcie prudko padli a pritom samotný trh ani reálne nekrachoval. Každý niekedy predal so stratou, niekedy milióny, niekedy stovky miliónov, niekedy miliardy v stratách. To je cena úspechu. V skutočnosti sú na akciovom trhu dva hlavné druhy bolestí, ktorými si musíš ako investor prejsť. Prvá je všetká tá analytická práca, počúvanie konferenčných hovorov, štúdium, analýzy. To je tá fáza, ktorá predchádza tomu, že rozumieš tomu, čo vlastníš a vieš, prečo chceš byť súčasťou daného biznisu. To je bolesť, ktorú veľa ľudí podstúpiť nechce. A tá druhá? Hádaj čo. Niekedy tvoje akcie proste spadnú. Ty dostaneš poriadnu bombu a povieš si, no do riti. Som na tejto akcii toľko v strate, na tamtej zase toľko a podobne. Toto sú tie dva druhy bolesti, bez ktorých to proste nejde. Nie každý ich dokáže zniesť, nie každý to zvládne. Ale nakoniec ty si musíš sám vybrať, aký život chceš žiť. Poďme na to. Ako prvý na rade je PayPal. Kde vlastne s týmto začať? Začnem takto. Videl som pohyb ceny akcie. Čo som spravil ako prvé? Vieš, čo som spravil? Malé tajomstvo. Všetci veľkí hráči to robia. Išiel som priamo na stránku Investor Relations a hneď na Income Statements, pretože moja prvá myšlienka bola, je toto naozaj taká katastrofa? Nechcem, aby názory iných ľudí zahmlievali môj vlastný úsudok. Najprv sa pozriem samozrejme na Income Statement, až potom na všetko ostatné. Chcem vedieť, či je to naozaj také zlé, alebo zase len prehnaná reakcia trhu. A čo som pri PayPal zistil? Úprimne, veľmi dobrý Income Statement. Žiadna topka, rast tržieb nebol úplne ideálny a v pár položkách boli náklady vyššie, než by som si želal asi. Ale celkovo žiadna katastrofa. Tržby rástli o 4%, náklady na transakcie vzrástli o 6,5%, to je síce negatívum. Na druhej strane transakčné a úverové straty klesali o 10%, čo je dobrá správa. Zákaznícka podpora operácie klesli o 1%, čo je pozitívne, keď ti rastú tržby. A áno, 4% neznie ako veľa, ale bavíme sa o viac než 300 miliónov dolárov. Navyše oproti rovnakému kvartálu minulého roka. To je veľké číslo a čo sa týka sales a marketingu, rástli medziročne o 10%, ale treba si uvedomiť, že ide o relatívne malú položku. Je to možno 7 až 8% celkových tržieb. Technológia a vývoj rástli o 4%, čo je zhruba v súlade s rastom tržieb. G&A náklady klesali o 15% medziročne, čo je veľmi dobrá správa. Naopak položka reštrukturalizácia a ostatné náklady vzrástla o 60%, čo je negatívum, ale ide väčšinou o jednorazové veci, takže na tom netreba stavať zásadné závery. Celkové prevádzkové náklady rástli o 3,5% medziročne, zatiaľ čo tržby rástli o 4%. To je výhra. Inak sa to ani nedá nazvať. Tržby sú väčšia položka než náklady a prevádzkový zisk vzrástol o 5% na viac než 1,5 miliardy dolárov. Firma mala aj ostatné príjmy vo výške 16 miliónov. Zisk pred zdanením bol 1,6 miliardy dolárov oproti 1,4 minulý rok. Čistý zisk vzrástol z 1,12 miliardy na 1,43 miliardy, čo je nárast o 28%. Zriedený alebo diluted alebo zriedený EPS bol 1,53 dolára oproti 1,11 dolára minulý rok, čo je nárast o 38%. EPS je earnings per share, čiže zisk na akciu. Buďme teda úprimní, čisto fakticky sú čísla PayPalu dobré. Nie sú skvelé, ale sú to solidné čísla. Tak prečo teda vlastne akcia takto výrazne padá? Je to jedna hlavná vec a úprimne ani ja som ju nemal na svojom bingo lístku. Toto je presne ten moment, kedy sa na trhu stane niečo, čo nikto nečakal. Alex Chriss bol vyhodený. Bývalý CEO, už je bývalý. Alex Chriss bol vyhodený. Je preč. Toto som fakt nečakal. Mnohým ľuďom sa to nepáči a situácia je komplikovaná. Na jednej strane sa pozerám na PayPal a hovorím si, že
To, čo Alex Chriss dokázal v oblasti profitability, spätných odkupov a celkového zefektívnenia firmy bolo pôsobivé. Na druhej strane je tu vec, v ktorej naozaj zlyhal. Ak sa pozrieš na ročný rast tržieb PayPalu, je to iba o 4%. Pozri sa napríklad na Vizu, tam má približne 12%. A presne tu je problém PayPalu Alexa Chrissa. Nedokázal zrýchliť rast tržieb, ako by si teda investori želali. Lenže keď sa pozrieš na valuáciu akcie, je absurdne lacná. Už predtým bola extrémne lacná a teraz ju trh poslal ešte o ďalších 20% nižšie. Ak by pritom ziskovosť klesala a EPS a čistý zisk išli dole, povedal by som, že nízke PE neznačí lacnú akciu, lenže fakty sú úplne opačné. EPS aj čistý zisk rastú, samozrejme niekto môže namietať, že to tak nemusí byť v budúcnosti, že zisky začnú klesať a ak by sa to stalo, potom by sa dalo tvrdiť, že ani nízke forward PE nie je lacné. Ale pointa je jasná, pokiaľ čistý zisk a EPS rastú, aj keby pomalšie než doteraz, PayPal je stále extrémne lacná akcia a silný kandidát na odkúpenie. Pozri sa na aktuálnu trhovú kapitalizáciu PayPalu. Je menej než 40 miliard dolárov. To je smiešne lacné. Najmä, keď firma sedí na obrovskom objeme hotovosti a robí masívne buybacky. Z tohto pohľadu by sa na PayPal malo pozerať veľa veľkých firiem ako na akvizičný cieľ. Prečo nie? Máš PayPal, Venmo, Braintree, áno, rast tržieb nie je najrýchlejší, ale návratnosť investície by mohla byť veľmi rýchla. Ak by PayPal kúpil väčší hráč, vedel by výrazne orezať náklady, odstrániť duplicitné pozície, management, procesy. Ziskovosť by išla vyššie, aj cena 60-70 miliard dolárov za celú firmu nie je šialená, najmä keď zohľadníš hotovosť na súvahe, teda na balance sheete. Čo sa týka nového CEO, to je veľká otázka, nikto nevie, ako dobrý bude, preto si nemyslím, že PayPal je dnes sell. Môžeme sa baviť o tom, či je to agresívny buy. Ja osobne som v utorok kúpil nejaké akcie PayPalu. Síce cez zaťaté zuby, ale predsa som tam pár akcií prekúpil. Práve preto, že mám otázniky okolo toho nového vedenia a ich schopnosti zrýchliť rast tržieb. Nie nadarmo sa PayPalu hovorí už asi 2 roky PayPal. OK, nejdem to naťahovať, aby to nebolo nejaké extrémne dlhé video. Poďme rýchlo prebehnúť FUBO, ktoré po výsledkoch padlo 25%. Tiež relatívne fajn čísla, firma ide dobrým smerom, obzvlášť po spojení s Hulu. Smeruje k profitabilite. Viac sa budem potom číslam vyjadrovať v Discord skupine vo FUBO čete, keby vás to zaujímalo, tam nájdete viac. Ja osobne si myslím, že FUBO je dnes najmenej riskantná stavka za celú dobu, odkedy FUBO sledujem. Cena akcie je v okolí all-time lows, ale biznis je na tom zatiaľ najlepšie v histórii, odkedy išli public. Takže áno, dokúpil som aj nejaké FUBO akcie. Ešte v skratke k AMD, tiež nech to veľmi nenaťahujem. AMD dalo brutálne čísla. Ako som hovoril v krátkom videu, ktoré som postol tento týždeň na mojich sociálnych sieťach, prekonali očakávania, dali slušný výhľad na nasledujúce obdobie. CEO Lisa Su je sandbagger, to znamená, že často dáva výhľad nižší, aby bola schopná ho prekonať a presne to vidíme, odkedy Lisa Su prišla do vedenia. Lisa túto firmu vyhrábala z bankrotu na jednu z najdôležitejších spoločností dnešnej doby. AMD bola $2 akcia, keď Lisa Su prišla do biznisu a dnes je na $200. Lisa dobre vie, čo robí a to, že akcia po týchto skvelých výsledkoch padala o 17%, nemá nič spoločné s výsledkami, ale s tým, aká nálada je aktuálne na trhu. Ja verím, že ak AI naozaj bude taká veľká vec, ako sa ospevuje, tak je len otázka času, kedy AMD uvidíme prekonať hranicu $400. A ak by aj náhodou AI neklaplo, mám k tomu poistku. Investujem totižto do Adobe, softwarovej spoločnosti, okolo ktorej je aktuálne veľmi negatívny narratív. A preto ich cena akcie padá, aj napriek tomu, že Adobe má jeden z najlepších biznis modelov sveta. Nemusím mať pravdu, možno ju ani nebudem mať, ale myslím si, že ju mám a som ochotný do toho vložiť vlastné peniaze. Myslím si, že sa nestane ani to, že Adobe AI zrujnuje, ani to, že by AMD nedokázalo v dnešnej dobe rásť na tržbách ďalej a ďalej. Pokiaľ nenastane niečo, čo by AI úplne potopilo, stále bude dopyt po AI čipoch a datacentrách rásť. AMD a Adobe budú obe $400 až $500 akcie v najbližších 3 rokoch. Samozrejme, spravte si aj vlastnú analýzu, ako vždy hovorím, nikdy neinvestujte vlastné peniaze len na základe názoru niekoho iného, ani môjho. Všeobecne platí známe pravidlo, nech to trvá, čo to trvá, pokiaľ firma doručuje skvelé čísla a biznis prosperuje, cena akcie sa vždy vráti k fundamentom. Čím neskôr si to uvedomí veľký kapitál z Wall Street, to sú vlastne tie peniaze, ktoré ovládajú celý trh, o to viac času máme my, retail investori, na vybudovanie kvalitných pozícií v skvelých spoločnostiach za úžasné zľavy.
To je všetko, priatelia. Dúfam, že si z tohto videa odnesiete kopec hodnoty. Naozaj som si dal prácu na tom, aby som pre vás tento obsah dal dokopy. Pracujte na sebe, vzdelávajte sa, investujte rozumne, investujte ziskovo a užite si víkend, no a pripravte si pevné nervy na veľmi pravdepodobne ďalší krvavý týždeň na trhoch. Čaute.